že hore máme veci, teraz je trošku tu organizácia vážne. No tá už teraz vidíte prípravu na rodinný výlet. Všetky sú už tu pripravené. Neznáme, keho čekáme, ale takého čekáme. Možno še dočkáme. Asi to bude nevesta. No, nevesta tu. Môžeme všetké ísť. Len teraz ešte vybavujú miestenky. Dobré ránko. No, vidíte? Autobus je povinne miestenkový. Do jedného idú mladé, do druhého geriatria. Posledný fotbalista tu, brankár. A ideme ešte toto majstrovstvo Európy dobehnú zdajak. S těma aftama fotbalovýma. Dobre. Tu vidíte luk. Ujo, jak se vyštafiroval do těch mokasínkov. Určitě bude z Česka, ale nemá ponožky, ale jestli máš takový hezký mokasínky, už není nutno ponožek. Ponožek není nutno. Máme ujazd vpredu. Sú čisto topánky do vysokohorského terénu. No, vidíte tu luk, ale počkej, bo... Chcete mi veriť, ale toto vrtule tu betonoval Hans. Tam musel som ho Hansa sfociť s jeho dielom. Hansi, good job. No, ďalšia prestávka, teraz už na kavíčku a na všetko, tu sme už na tým veľkým verchu. Pokajte, tu už nič len Václav na koňu a toto neznám svoje, toto už asi nič neuvidíte, lebo prosím slnku je dobre točí, no a tu je celá naša grupa, kompletne. Že teraz musíme všetké zajsť. Aj kone tu, aha, hore. Mladá pani vidí kone dajaké, to už má z toho alkoholu. Tu pozri koň, tak. To Napoleon, nejde na koni. Hej, neznám. To je žokej Váňa. Ale Rusi majú takú pesničku o koňovi. Stávka vo Vilece. Áno. My kočovníci, my potrebujeme také kočovníci, stánky. všetky teraz tu šedzíme, pijeme kávej. Potrebujeme jednoduché stánky. A kúkame, co by sme kemu ukradli. A nič tu nie. Nič tu nič. Filip, nemáš nejaký tip? Všetko, co nie je pri dvaráne, možno brať. Keho by sme obrali odáco? Jedinú cennú vec, co tu majú, toto pipi, toto AMGčko. No, prišli tu naši priatelia. Hello. Serbia. Slovakia. No, máme zo Srbska pravoslavného popa. Tak. Iguma. Monastíri. Dobre. Nemohol som povedať, bo me rozumí to ten pip. Ale teraz vám poviem, to bola fotka černokňažníkom. A toto je chudobné popy, kúkajte tu. AMGčko. Toto idem kus ďalej, že ste videli. No a pre veci neznámych, no taký motoríček stojí 150 000 eur. Klaustrofobiu prešla cez tú zíru. Normálne som z toho na vietvi. A teraz kúkajte, co ona jakže drape pred tými lanami. Tí, čo ostali v základnom tábore, tá sú tu. A toto je horolezci, dajak možno, že prídu. No,
Uvidíme. Teraz sa nám straceli. Už ide i Hans, ale on ide z druhej strany. Nemá pivo. Ľubko nám pive. Iveta posledných sil. No ale kúkajte, jak ona je vysoko. Vysoko, to je vysoko. Padne až tu do toho Jarko. No a normálne, neznám, či vidíte, oni tam nám chybu. Normálne pošli do toho tunela tam. Teraz idú hore. Nastavili tu provod vlakovým. Kúkajte po jakej tu, aha. Kane. No. Tam oni že pušťali. Turista zo švajčiarskeho kantónu Lucern sa práve vrátil smutný, bo karčma zavretá. No, kúkajte. Toto normálne vyšla z tej žúry. Konečne máme aj inakšiu prestávku, jak na šikáne. Teraz máme prestávku na kúkanie, no pojďte na tie veľké húry tu. Normálne húry veľké, vysoké. Po verchu, tam je elektrina, že prechádzajú. Tam dolu je taký Jarek, to by že aj Romana Tabak tam mohla pocit tých Jarkov. No a tu je celá naša ekipa. A na druhej strane je jaký škipovník tej zeme Kladvence. No. Konečne inakšia pauza, jak na šikáne. Jak videl, že sme prišli, tá Čech takoj pošol. Čechoslovák. Začal sa asi haňbiť za nás. Slovák. Áno. Tu je nejaká umelecká tabuľa. Pokračuje ďalej cesta. To je už po výške asi 2000 metrov. Už tu je vlastne, nie sú stromy, len také menšie. Ešte to nie je kosodrevina, ale už stromček je menší. No, tu točíme, toto po sebe ideme kúpiť taký Emmentaler. A tu trošku majú také rodinné balenie, ale nebereme asi celé, bo nemáme vožík.